Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie série Overwatch. Máme tu halloweenský špeciál a tentokrát sa pozrieme na Brawl, ktorý mal byť easy, hard, medium. Začneme ako easy. Uvidíme. Máme brániť dvere, aby sa nerozbili. Môže byť iba jeden hrdina, môže mať iba jedného hrdinu, nemôžete sa switchovať medzi nimi. A môžete si vybrať iba tuším zo 4 alebo z 5. Mám taký pocit, že tu bude asi, že na vás pôjdu zombici. Ešte som to nemám pustené. To vyzerá super! Potom ešte, aby sa vám Wolf niečo vybral, no že sme 4 iba a musíme brániť asi tieto dvere, čo sú za nami. Aby ich nezničili nejaká horda. Také boli teórie. Je to super! Dr. Junkenstein laughed as his minions arose, for tonight was the night of Junkenstein's revenge. Cool. Čo máme robiť? Celé to také... A, už aj farba je späť. Máme brániť tieto dvere, aby sa nerozbili. A, hentam idú hore. Zatiaľ to je v pohode. Sme na easy mode. Potom si dáme ťažší. Healery sú tu dvaja len. Je tu vlastne... Už idú. Pália oni po pália, že? To sú omnici. To sú omnickí zombi, alebo gulovia, alebo čo to je. To je cool, keby sa mi zase mohol zastaviť a pozrieť, že... Budeme si šetriť zatiaľ... Budeme si šetriť, jak sa volá, Altinu. Lebo neviem, čo sa bude diať ešte. Zatiaľ to len v pohode bránime. Ha! Junkenstein po nás hodil koleso. Celkom sranda. Tak, držme to, v pohode zatiaľ. Veď sa len to na tom easy, tak som zvedel, že ako to bude na hard. Ops. Dobre, ten je mŕtvej. Pohodička. To je cool! Dal som mu headshot, počkaj. No, nemôžem trafiť. Aj po ňom, dobre. To je cool toto. A som to ukazuje, že čo sa všetko ešte dá s tým engineom urobiť, ako naskriptovať rôzne veci. Ostaneme asi na tejto strane. Toto je celkom dobré na praktizovanie strieľania. Oh, je. O, dobre, dostali to. Koľko ich bude? Hore to ukazuje vlastne, že koľko je wave. Fak je po mne! O, dobre.
Nie, akurát ich postrieľal. Poď o to. Á, sakra. S Hanzom sa docela ťažko dávajú dole. Zvíte, ja sa neviem trafiť poriadne. No tak. Wow. Cool. Je, čo je to? Aha, tam je. Daj ho dole, daj ho dole! Pekne. Nie! Pú, ale ich ide viacej. Ale trafím ho, alebo čo? Ó, kon. Tak. As the battle raged, Dr. Junkenstein himself made a grand appearance. Ó, je Junkenstein. Haha, to je cool, bože, toto je super. Aj po ňom zabilo Ultina. Ó, Reaper ide. Čo je, nemôžem sa trafiť. Tak, headshot. Ó, ale ide celkom dosť. To som zvedavý na ťažšie obťažnosti. Ale musí stať niečo iné ako Hanza. Zatia sa ale držíme celkom. V pohode, v pohode. Á, dostal som to. Nie, nie. Á, nestihol som to. Bože, Reaper stále ide po nás. Je, tu je. Poďte ho v pohode, tak. Koľko to je ešte? 9 sekúnd, dobre. Okay, okay. Čože? My servants never die. Oh! Mercy. The witch brought Junkenstein and his creations back to life. Musíme sa zbaviť. Aj po nej, dobre. Teraz Junkenstein. Nie. Jo. Junkenstein. Ha, headshot! Dr. Junkenstein fell from the balcony to the flagstones below. And as the last of his laughter echoed from the walls of the castle, the battle was over, and the castle had been saved. To je super cool! Ó, oh, som zvedavý na tie ostatné obťažnosti. It's hand. Ho, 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 ho. Pekne.
Steam score. Pekne. Neviem, čo to si znamená. Dáme to tak. Job well done. Aha, dostávam body ináč za to. Ako keby som hral normálnu hru. Co to celkom sranda. No, zoberme Desliho. Tak. Dám, že je, daj. Medium, tak. Dúfam, že to je dobre. Vyskúšame medium a potom ešte hard. Vidíme, jak nám to pôjde, zatiaľ môžeme túto odklikať, aby nám to nesvietilo, že new. Tak. Pozrieme aj mini ninju. Okej. Toto dáme preč. Prečo nám to toľko trvá? Prečo len to všetci teraz hrajú, tak by nemalo byť nedostatok hráčov. Možno keby sme boli 4 alebo 5 tam treba na ten brawl, tak by to bolo hneď. Junkrat. Prej, iba tento máme nový. Skins. Utopený. A to je asi nový skin pre... Oh, našlo na tú hru. Castle has called for heroes to come to his aid and defend him against the mad Dr. Junkenstein. Our tale is about to begin. Dr. Junkenstein laughed as his minions arose. Junkenstein's revenge. Dobre, poďme na to. Ideme si sem hore, odtiaľ to sa... Odtiaľ to sa dá pekne brániť. Ja sa zastali tie... Ešte tu jedna. Bolo by sa nám, keby sa niečo dostal. Ah. Čo tu robíš? Tak, poď dole. Mali by sme healovať aj našich. Budeme až aj tu. Tak, zanotá dobrá hra. Máme jednoduché, proste ich dávame dole. No, máme, máme to jednoduché a nemôžem sa poriadne trafiť ani. Dobre, tu sme zničili. Tiež mŕtve. Rýchlo. Zabudete, že teraz to máme na medium, takže malo by to byť ťažšie. Šetrím si Altimunu na... Potom, keď príde boss. Možno sú ťažší, neviem. Môžeme mať viacej života, alebo tak. A už ide.
Ohohoho. Ja sa portne medzi nás a dáme to... Dáme to jemu. Pekne. Tak, držíme aj našich pri živote troška. Toto je celkom dobré na snajpovanie alebo na strieľanie s jednotlivými postavičkami sa s tým dobre naučiť. A som myslím teda, aby som to tak povedal. Je. Dajte to dole. Dobre. Tak to držíme v pohodičke. Nie. Ide zase. Dobre. A troška pohýlujme našich. Už ide. Tak. Dobre, držíme sa. Potrebujem dve šupiny tých menších, aby som ich dal dole ako Anna. A tak to asi tri. Ne, dve. O, je tu. Junkenstein, musíme ho... Môžeme ho uspať. Pome. Tak, aby som nemohol healovať. Výborne, aj po ňom. Dobre, držíme to. Ale vieme, že to nie je koniec. Tak, všetci sú zatiaľ živí. Umrel niekto? Čo stane, keď niekto umrie? Ostatní pokračujú a ono sa je navždy mŕtvý, alebo... Jak to funguje? Toto je strašne cool event. Strašne. Dobre, po ňom. To je v pohode. A Reaper je tu. Dajte ho dole. Oh! Respawnujem sa, dobre. Koľko majú dvere? Ešte majú tak dosť. Dobre, som späť, fú. Okej, držíme to. To som zvedal na ten hard mod. Či to dáme, to už bude také fakt hustejšie. Nabíjal som. Čo? To potrebuje doktora. Reaper, dajte ho dole. Výborne. Ide. Nie. Ostatní sú v pohode, dobré. Zabilo ho to. Až teraz, dobre. Unknown to the heroes, Dr.
Junkenstein had other allies. Oh. Merci. Jo. Rezne všetkých. Pome. Hold the door. Ja my sme mali držať tie dvere. Pome, dajte ho dole. Nemôže sa healovať. Je to, že ešte žije. Yes. Exhausted, battered, bruised. Heroes entered the castle to receive their rewards. Achievement unlocked. Mini ninja. It's handy. Bomba. Pome. Nie. Come on. Pretože sme si umreli. Ale to bolo celkom dobré, to sa mi páčilo. Teraz nás to hodí, teraz dáme hard, skúsme hard. Bože, koľko hodí, za to musím ísť do roboty. Ale nie je to také strašné, mohlo by to byť aj horšie. Hard, tu ho máte. No to som zvedavý teda. Prežili sme easy, čo to bolo easy, medium, to už sme troška cítili, že sa niečo deje. A ideme na ten hard, na to som fakt zvedavý. Mali by to dať fakt tak... tak blizzardovský, proste, že úplne brutál ťažké, že sa to budú musieť ľudia pripraviť alebo tak, to bolo celkom sranda. Máme tu niečo nové? Čo tu máme nové? Our tale begins in Adlersbrunn, where the lord of the castle has called for heroes to come to his aid and defend him against the mad Dr. Junkenstein. Okay. Je to Hanzo alebo Anna? Budeme potrebovať healera. Nie, Hanzo. Tak, okay. Our tale is about to begin. Tme ku macku, teda macku. Démona. Dr. Junkenstein laughed as his minions arose, for tonight was the night of Junkenstein's revenge. Uhú. Toto by mohli urobiť aj normálny mod, ale troška ťažších nepriateľov. A soldier, an alchemist, an archer, and... Že by ste si mohli vybrať normálne ako hru, niečo, ak teraz máte Capture the... Tam môžem sa sústrediť. Tak ako to máte teraz, že máte... Útočíte... A to by ste museli... To by sa nedalo. To by ste museli byť... Stále máte dva týmy, takže... S tým by bol problém. No, dobre, máme nejaké killy. To už fakt musím ísť na headshoty tunak, lebo títo sú si ťažší. To som zvedel, keď prídu bossovia. Hey.
Jak to zatiaľ vyzerá? Zatiaľ to vyzerá OK. Odkiaľ, odkiaľ, tu je. OK. O, sakríš, sakríš. Za chvíľu príde boss, takže šetrím si ultimate. Kde, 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 kde? Niekde teraz príde. Sme to tu nejak vyčistili. Už ide, už ide. Dark presence coalesced in their midst. A sakra. Toto bude sranda. Au! Koľko má ešte tá stena? Stena má plný počet, ešte nám nezničili stenu. Ale už to príde. Jak som vravel, toto bude troška ťažšie. Prehrali sme, že si sme umreli? But they could not stop Dr. Junkenstein and his creations. The castle fell, the defenders were slain, and Junkenstein had his revenge. To sa mi páčilo. Toto ale musíme dať. Neviem, či v tomto videu dáme tomu možno ešte jeden pokus. Pekne. Ale nezabilo ich to, aha. Zaujímavé, ani jeho Altina nedokázala zlikvidovať... Nedokázala zlikvidovať všetkých tých omníkov. To je zaujímavé. A už sa všetci podpájali, takže skúsime to zase niekedy inokedy. Ale tak pozreli sme si všetky tri možnosti. Tu bol Lord Vortos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!